V daňovom priznaní za rok 2025 si môžete uplatniť daňové odpočty a znížiť si tak daň. Prvou kategóriou odpočtov sú položky, ktoré znižujú daň. Tie vám znížia základ dane a teda aj výslednú daň. Patrí sem nezdaniteľná časť základu dane na daňovníka vo výške 5753,79 eur ročne, tiež nezdaniteľná časť základu dane na manžela, manželku, ktorú si uplatníte maximálne do výšky 5260,61 eur ročne. A treťou možnosťou sú príspevky na doplnkové dôchodkové sporenie, ktoré si môžete odpočítať až do výšky 180 eur ročne. Druhou kategóriou sú daňové bonusy. Tie znižujú vypočítanú daň. Tu rozlišujeme daňový bonus na dieťa a daňový bonus na úroky z hypotéky. Pri daňovom bonuse na úroky z hypotéky je rozhodujúce, kedy bola hypotéka uzatvorená. Daňové priznanie si jednoducho a za pár minút spracujete v našej online aplikácii, ktorá automaticky zohľadní všetky nezdaniteľné časti aj daňové bonusy, na ktoré máte nárok. Pre viac tipov a informácií nás nezabudnite sledovať.